Cardio MD Accelerátor je 4-mesačný špecializovaný program pre kardiologov a internistov. Získaj väčšiu istotu pri riešení kardiologických pacientov a spoznaj pritom top kardiologov zo Slovenska a zahraničia. Garantkou programu je prednostka kardiologickej kliniky LFUK, docentka Eva Gonsalvešová. Viac info na mladilekári.sk a v popise tohto videa. Vítajte, ja som Marek Karman a vy počúvate prvú epizódu podcastu Cardio MD v roku 2026. Dnešná téma, obezita a kardiovaskulárne zdravie, je príhodná na posviatočné obdobie. Náš dnešný hosť, docent Tomáš Bolek z Jeseňovej lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Martine, je kardiológ, internista a obezitológ s mnohoročnou klinickou aj akademickou praxou. Okrem toho je aj dlhoročným propagátorom preventívnej medicíny a individualizovaného prístupu. Prajem vám príjemné počúvanie alebo sledovanie. Generálny partner podcastu Cardio MD je spoločnosť Timet. Hlavný partner je spoločnosť Medtronic. Táto epizóda vznikla aj v spolupráci s našim ďalším partnerom, spoločnosťou Novo Nordisk. Tomáš, ďakujem, že si prijal pozvanie do podcastu Cardio MD. Ďakujem pekne za pozvanie, sledujem tento podcast dosť intenzívne, všetky teda mám pozreté, takže sa veľmi teším, že som sa tu dostal, takže je to pre mňa česť. A podobne aj pre mňa, to veľmi rád počujem. Ty si teda ale veľmi zaujímavá konštelácia atestácií, internista, kardiológ, obezitológ. Takže môžeme najlepšie vedieť povedať, ako tú obezitu definujeme. Čo to vlastne je? Obezita je v súčasnosti definovaná ako chronické, relabujúce, progresívne ochorenie, ktoré je charakterizované zvýšenou akumuláciou tuku, ktoré teda prináša zo sebou určité funkčné abnormality a následné komplikácie. Tá definícia, ktorá práve zaznela, je vlastne taká recentná, to je z roku 2024 a nie je už opretá len o hodnoty BMI, ale vychádza práve z tejto slovnej definície, plus je doplnená o antropometrické parametre. Uh-huh. Tak skúsme ešte tie antropometrické parametre trošku rozviť. Tie antropometrické parametre, je to veľmi dobré, že sa to určite už podarilo zadefinovať, že čo je už riziková akumulácia tuku. V súčasnosti máme viacero možností, ako to vieme stanoviť, ale v tej klinickej praxi sa využívajú vlastne množstvo percentuálne tuku. Je to u mužov viac ako 25%, u žien viac ako 30%. Ďalej sa využíva množstvo viscerálneho tuku, ktoré sa dá stanoviť buď bioimpedančne, alebo pomocou DEXA skenu, alebo pomocou CT alebo MR, ktoré sa skôr využívajú experimentálne, ale skôr sa vychádza z toho, čo je dostupné, a teda z bioimpedančných analýz. Tam je tá akumulácia, keď je to na základe takých indexov vypočítané ako patologická hodnotená, keď je to nad 10. Potom sa používajú rôzne pomery, a teda obvod pása k výške. Tam je patologické, keď je to viac ako 0,5. A potom sa ešte používa obvod pása k obvodu bokov. Tá akumulácia tuku, keď je v takomto pomere nad 0,9, tak je to už hodnotené tiež ako obezita. Sú ešte potom ďalšie parametre, ktoré sa v klinickej praxi používajú menej. Skôr je to potom už v tej experimentálnej medicíne využívané alebo v štúdiách. Uh-huh. Super, rezký začiatok, to sa mi páči. Skúsme sa teda vrátiť k obezite, ale mám dojem, že v posledných rokoch o nej počúvame, že stále viac, že čím je to zapričinené? Je to zapričinené tým, že hrozí to, že nás obezita reálne zabíja ako ľudstvo. Je to jeden z najväčších problémov súčasnej medicíny a vychádza to teda z viacerých aspektov. Jedným tým, že žijeme v dobe, akej žijeme, čo teda každý z nás, vrátane teba, zažíva dennodenne, že nemáme na nič čas a žijeme v podstate v prostredí, ktoré je stresujúce a ktoré je strašne rýchle. To znamená, že je obezitogénne a plus tým, že nám stúpa počet pacientov, tak už vlastne v tom predkoncepčnom období my odozdávame epigeneticky tú informáciu aj našemu
potomstvu, to znamená, že obézny pacient tvorí obézneho pacienta a obézne prostredie, ktoré je nastavené v tých rodinách, tak vytvára vlastne ďalšie, náročnejšie obezitogénne prostredie, kde môže dôjsť potom aj k expresii tých génov, ktoré vlastne spôsobia to, že vytvorí sa buď detská obezita, alebo potom následne dospelá obezita. Čiže toto je jeden aspekt tým, že tá obezita je v šialených číslach, tak preto je to takto komunikovaná téma. Ešte by som spomenul jednu štatistiku, ktorú som si čítal dneska, ktorá ma až zarazila. Vlastne keď sa vychádzalo v Spojených štátoch z tej novej definície obezity, tak teraz zistili, že vlastne nie je to tých 30%, čo očakávali, že je obéznych pacientov, ale podľa tejto novej definície tých antropometrických parametrov to vyšlo až 70%, čo je v podstate 3/4 Američanov je v určitom stupni obezity, čo už sú akože extrémne alarmujúce čísla. A v Európe to asi nebude o pár rokov až taký rozdiel? Áno, my pracujeme na tom, aby sme tým Američanom boli tesne v pätách. Takže naši pacienti vlastne už prichádzajú z pediatrických ambulancií z veľkej miery alebo z nejakej miery. Ako sa na to pozeráme z pohľadu nejakého súvisu s kardiovaskulárnymi ochoreniami? Ktoré ochorenia sú v úzkom súvise s obezitou? Obezita je v veľmi úzkej súvislosti s kardiovaskulárnymi ochoreniami a je teda priamo asociovaná s nasledovnými, teda s arteriálnou hypertenziou, kde je to 60-70%. Tam ako je patofyziologicky tá akumulácia tuku má vplyv tým subklinickým zápalom, aktiváciou systému renin-angiotenzín, aldosterom, sympatikotóniou. Čiže tam to je výborné podhubie na to, aby vznikla tá hypertenzia a teda ju aj potencovala. A ďalej je to dyslipoproteinémia, ktorá vieme, že to tukové tkanivo je metabolicky aktívne a zvyšuje koncentrácie triacylglycerol, LDL cholesterolu, znižuje HDL cholesterol. Ďalej je to koronárna choroba srdca, čo samozrejme už len tieto dva spomenuté rizikové faktory, ktoré obezita potenciuje, aj priamy vplyv toho tuku, ktorý sa akumuluje aj perivaskulárne, tak má aj ten parakrinný efekt na tvorbu aterosklerózy a destabilizáciu aterosklerotických plátov. To znamená, že tam je to extrémne nebezpečné u tých pacientov. Ďalej veľmi teraz často komunikovaná téma, lebo je to veľmi podhodnotené, srdcové zlyhávanie so zachovanou ejekčnou frakciou. Tých pacientov je podľa mňa určite viacej, ako reálne je diagnostikovaných, pretože je to aj veľmi náročné diagnostikovať u týchto pacientov, vzhľadom k tomu, že dušný ako symptóm má v podstate každý pacient s obezitou. A ďalej je to fibrilácia predsiení, kde samozrejme tá akumulácia tuku aj epikardiálne, aj intrakardiálne spôsobí tá lipotoxicita, poškodenie tých kardiomyocitov a samozrejme je to tiež výborné podhubie na tvorbu tých mikrorén, okruhov a tých zón, kde tá fibrilácia môže vzniknúť. A to ukazuje tie posledné štúdie, že práve po tých abláciách, keď tí pacienti efektne schudnú, tak je tam tá recidíva o mnoho nižšia, ako keď sa to nechá tak, že to v podstate len zablujú a je to už bez nejakého ďalšieho manažmentu. Čiže pacient musí aktívne pristúpiť k tomu, aby si zachoval potom ten sinusový rytmus. Áno. No a keď odbočíme od kardiovaskulárnych, tak ideme možno k metabolickým alebo endokrinologickým diabetes, tak ako je to s tým diabetom a obezitou? Áno, to je obezita a diabetes, preto sa teraz aj hovorí často to slovo, že diabezita, ktoré si podávajú ruku a teda obezita ju ako keby tú cukrovku vytiahne z tej vody a vytiahne ju na povrch a vlastne ten viscerálny tuk samozrejme spôsobuje inzulínovú rezistenciu, čo je u toho diabetu, hlavne druhého typu, ako základný patomechanizmus. To znamená, že tých pacientov s diabetom druhého typu a obezitou to je skoro v 80-90%. Čiže tam je to ten najsilnejší faktor rizikový. A tam v podstate, keď sa to efektne lieči, ešte v tej fáze prediabetu sa dá aj teda zvrátiť ten vznik cukrovky druhého typu.
No a ako je to s jednotkármi, možno diabetikmi? Sú aj samozrejme pacienti s diabetes mellitus prvého typu s obezitou. To je to v klinickej praxi, čo je náročné, že ako ich vlastne liečiť, pretože exogénne podávanie inzulínu v podstate impotencuje nárast tej hmotnosti. Čiže tam aj tie dáta o tom, že ktorý liek môžeme použiť z nových liekov na liečbu obezity sú zatiaľ také veľmi akože úzke a v zásade nevieme úplne ako postupovať, ale ukazuje sa, že asi aj tam bude cesta práve liečbou GLP-1 agonistami, že bude to, myslím, že budúcnosť pre týchto pacientov. No a posunieme sa od lekára alebo v patofyziológie k pacientovi. Ako pacienti samotní vnímajú svoju obezitu? Vidíte to ako kozmetický defekt alebo kozmetickú nejakú neideálnosť, alebo je to uvedomujú si tú reálnu závažnosť tohto ochorenia a či to vôbec ochorenie je? To je to, čo je za mňa to najsmutnejšie. Že tí pacienti častokrát prídu s tým, že oni v podstate nevedia, že majú ochorenie, že každý na nich len nakričí, že im povie, že sa nesnažia, že majú dodržiavať nejaký režim stravovací, majú sa viacej hýbať a v zásade oni sa to aj pokúsia spraviť v nejakej miere, ako sú schopní, ale oni častokrát vlastne prídu takí frustrovaní, že sú, akože obviňujú sa, že oni za to môžu a nechápu vlastne tej patofyziologickej podstate celej tej obezity a v podstate, keď na tú ambulanciu prídu, tak ja začnem rozhovor v podstate s tým, že nemôžete za to, čo oni majú hneď akože veľké oči, že prečo práve takto začínam. A samozrejme do určitej miery jasné, že tam je tá zložka aj toho pacienta, ale to je v zásade aj pri arteriovej hypertenzii, keď pacient nedodržiava aj tie režimové opatrenia, tak tá liečba nie je tak efektná. Ale v zásade oni často prichádzajú z toho systému tak, že nevedia, že majú ochorenie. Takže ja im na začiatku vždy vysvetľujem, že sú vlastne chorí, čo sa oni sú prekvapení. No a snažím sa im vysvetliť, že aké to môže mať komplikácie, to ich ochorenie, vrátane nádorových ochorení, nielen tých metabolických a kardiovaskulárnych ochorení, veľkých kĺbov a pohybového aparátu. Takže vtedy vlastne začnú chápať, že to nie je len estetický problém, ale že je to skutočne ochorenie so svojimi komplikáciami. A že v podstate môžu tomu predísť a nemusia potom následne liečiť komplikácie. A osvedčila sa ti v praxi táto taká destigmatizácia tej obezity, respektíve to, že tí pacienti za to nemôžu? Že je to také že psychologické približenie sa k tomu pacientovi? Myslím si, že takto to funguje dobre. Ja neviem, či je to úplne akože najlepší postup, ale aspoň čo sledujem aj v zahraničných obezitologov, ktorí sa tomu venujú, tak pristupujú rovnako. A za mňa, akože čo máme my výsledky, tak sú vlastne v zásade ešte lepšie ako v klinických randomizovaných štúdiách, že dokážeme tomu pacientovi naozaj pomôcť do takej miery, že v zásade tú adipozitu dostaneme na normálne hodnoty u veľa pacientov a častokrát nemusíme siahať ani po tých invazívnych metódach, že nemusíme pristúpiť k bariatrickej chirurgii, ale skôr, keď s tým pacientom ten príbeh nejako žijeme a pravidelne chodí na tie kontroly, tak sa mu dá nenormálne pomôcť. Čo by potom malo byť to druhé, čo ten pacient od toho doktora počuje v tej ambulancii? Mal by teda počuť o nejakom manažmente, že ako má ďalej postupovať. Oni v zásade nevedia, čo majú robiť. Čiže ono je to veľmi jednoduché a oni tie informácie väčšinou hltajú a snažia sa, lebo oni si naozaj nevedia dať rady. Takže vždycky si akože prejdeme nejakú tú anamnézu, ako to vlastne vzniklo, tá obezita. Tie príbehy sú rôzne. Nie je to vždy akože tak, že ako si ľudia myslia, že ten pacient sa začal prejedať. Ono v zásade, pokým je človek úplne zdravý, tak aj ty a ja sme relatívne chudí, chvála Bohu,
A ono to nie je také jednoduché pribrať akože do pásma obezity z BMI 40. Je to ťažké. Akože ja by som to za mňa možno, že aj nedokázal, pretože tie regulačné mechanizmy mám, chvála Bohu, dobre. A keď sa jeden deň urobím kalorický príjem na úrovni 3-4 tisíc kilokalórií, tak potom je 3 dní zle. Takže tam u mňa to funguje proste inak. Takže vždycky si preberáme to, že ako došlo k tomu, že tí ľudia začali priberať, že nejaké liekové anamnézy, že či tam nie je nejaký problém. Pýtam sa ich vždycky na to, že či nemajú problém s nočným chrápaním, teda, že či pátrame vždycky aj po syndróme spánkového apnoe, lebo to je taký motor celej tej obezity, a či nie je výskyt obezity v rodine. No a potom si prejdeme to, že ako ďalej, ako postupovať v tých režimových opatreniach, ako postupovať v liečbe. Má miesto niekde v tom rozhovore možno nejaká forma strašenia, alebo v zmysle, že o koľko sa vám môže skrátiť život, alebo aké ďalšie komorbidity sa môžu na to nabaliť. Má to miesto, alebo sa snažíme tomu radšej vyhnúť zo psychologického hľadiska? Toto má miesto, hlavne toto využívame, keď robíme kardiologickú ambulanciu. Tak keď príde pacient, ja neviem, že je napríklad pacient po STEMI, príde na kontrolu po mesiaci po nejakej ošetrení, nejakom PCI a je to pacient s obezitou, tak tam využívame to, že môže si on ešte pomôcť a vie v zásade zlepšiť to prežívanie, vie redukovať tie riziká a tam mu vždycky ponúkneme liečbu GLP-1 agonistom, alebo teda samozrejme vždycky ho poučíme o tých režimových opatreniach, ale tam v zásade ho straší to, čo sa mu udialo, tá komplikácia, ale vždycky sa to snažíme nejako, aby si to vedel prepojiť, že to má súvisť aj s tou obezitou, že to musí liečiť komplexne. A teraz taká praktická otázka. Pacientovi nastavíme liečbu hypertenzie, vidíme ho možno nejaké 2-3 kontroly, skontrolujeme, pozrieme jeho knižku s nameranými tlakmi a máme v zásade vystarané, možno mu povieme nejakú jednu novú informáciu. Ale ten manažment možno toho pacienta s obezitou je predsa len čosi komplikovanejší práve z tej, možno to, aby ako musíš byť trošku psychológom, kam smerovať ten rozhovor. Je to naozaj o toľkom dlhší manažment pacienta v tej ambulancii, alebo dá sa to prirovnať možno k nejakým bežným kardiologickým iným ochoreniam? Je to v závislosti od toho aj, že do akej miery to ten kardiológ ide riešiť, ale v zásade ten úvod, ako vysvetliť mu aspoň tie základné režimové opatrenia, tie sú podobné ako pri hypertenzii alebo pri dyslipopoteinemii, v zásade čo sa týka úpravy stravovania, aj nejakej tej fyzickej aktivity, to je podobné ako pri hypertenzii. A plus iniciácia liečby GLP-1 agonistom, to v zásade je otázka možno 3 minút, aby to pacientovi vysvetlil a aké to má teda rizika. A v zásade to určite sa dá do takejto miery stihnúť na tej kardiologickej ambulancii a pre toho pacienta to má obrovský benefit, už keď sa to takto začne. Ak ten pacient ďalej akože nejako chce schudnúť viacej, alebo je to pacient s obezitou 3. stupňa, ktorý vyžaduje ten manažment rozšírený, tak to je už dobré, aby to riešil človek, ktorý má na to čas. Že tam už je to vhodné, aby to riešil obezitológ, spolupráci s nejakým bariatrickým chirurgom a tak ďalej. Ale tieto vlastne také tie obezity, ktorých je najviac, to je ten 1., 2. stupeň a to je to dominancia tých pacientov s kardiovaskulárnymi ochoreniami, tak to sa dá určite na tej ambulancii kardiologickej v takomto skrátenom režime stihnúť. No ty si to už sám aj načrtol a pomaly sa dostávame aj teda k forme liečby a o aké piliere v rámci tej liečby obezity sa dnes opierame a čo môžeme od týchto jednotlivých fóriem očakávať? Akú úspešnosť? Základom liečby je teda to, čo robíme aj u pacientov s hypertenziou a teda to sú tie režimové opatrenia. To by malo byť akože vždy. Tak vlastne by sme mali začať, že tomu pacientovi vysvetlíme, že nie len užívať lieky, ale musí dodržiavať aj určité režimové opatrenia. Ono to má obrovský význam, lebo aj tá liečba bola dizajnovaná, aj v tých štúdiách to bolo tak robené, aby
ten pacient aspoň minimálnu úpravu toho životného štýlu mal. Proste žiaden z tých liekov nefunguje ako nejaký spaľovač a také lieky v podstate nemáme a tie, čo boli, tak tie mali veľa kardiovaskulárnych nežiaducich účinkov, aj celkovo boli zle pacientami tolerované. Čiže veľmi dôležité je u tých pacientov im vysvetliť to, že majú mať nejakú minimálnu fyzickú aktivitu. U tých pacientov v zásade s obezitou stačí sa chodiť prechádzať aspoň tých 150 minút za týždeň, že to vychádza 20-minútové prechádzky. Pritom oni, keď majú proste nadváhy 20-30 kg navyše, tak tá prechádzka je pre nich až. Silový tréning pomaly. Áno. Takže v zásade ten pohyb úplne zatiaľ takto stačí. Ako úplne dokonale by to bolo s nejakým fyzioterapeutom alebo nejakým trénerom, ale častokrát tá doba je tak rýchla, že tí pacienti nemajú čas v podstate ani na tie prechádzky, ale to sú ešte schopní dodržať. Upravíme im samozrejme nejako ten jedálniček, ale tak v zásade jednoducho, že nerobíme to nejakým agresívnym štýlom v zmysle toho, aby sme ich zaťažovali nejakou presným stravovaním, pretože to oni tiež nie sú v tom režime schopní dodržiavať. Samozrejme, v dokonalom utopistickom svete by to bolo, keby to robil dietológ. To by sme sa strašne tešili, keby to bolo pod takýmto odborným dohľadom, ale tých špecialistov je strašne málo. A v podstate to je poddimenzované v našom systéme. Neviem, ako je to v Rakúsku. Podobne máme nejakých nemocničných, ktorých vieme na to využívať, hej. Takže u nás je to veľmi akože v tomto slabé. No a potom v zásade rovno pri tomto, ako robíme tie režimové opatrenia, iniciujeme liečbu GLP-1 agonistami, ktoré majú v zásade najlepšie dáta, sú najbezpečnejšie, majú ten kardiovaskulárny benefit aj nad rámec, teda poklesu hmotnosti, že ten GLP-1 agonista, konkrétne jeden, ktorý je odporúčaný Európskou kardiologickou spoločnosťou, má aj ten priamy efekt na endotel. Je to preukázané v vlastne štúdiách, v experimentálnych modeloch. To znamená, že tam už nám ani nezaujíma tak v rámci tej kardiológie ten pokles hmotnosti, ale vlastne využívame tú redukciu kardiovaskulárnych príhod, hlavne z tej sekundárnej prevencii u tých pacientov s obezitou a kardiovaskulárnymi ochoreniami u konkrétneho lieku. No a v podstate tá uptitrácia liečby, možnosti sú v zásade viaceré, ako k tomu pristúpiť. My postupujeme takou opatrnou uptitráciou, že v podstate tých pacientov každý mesiac sledujeme a snažíme sa, aby mali čo najmenej nežiaducich účinkov. To znamená, že navyšujeme liečbu podľa toho, ako sa ten pacient cíti. Je to taký postup, ktorý v zásade akože niektoré pracoviská povedia, že je správny. Podľa štúdií by sme mali ísť akože čo najrýchlejšie na tie vysoké dávky, lebo to sú tie terapeutické, kde došlo k redukcii toho MACE-u. Ale my nechceme akože odradiť tých pacientov od tej liečby, preto akože sa snažíme, aby to čo najlepšie tolerovali a aby tie lieky nevysádzali. Takže to je pre nás akože kľúčové. No máš nejaké tipy a triky z praxe, že ako manažovať toho pacienta tak, aby tie nežiaduce účinky sa vyskytovali čo najmenej? Tam je veľmi dôležité, aby ten pacient dodržiaval tie režimové opatrenia. To je najdôležitejšia vec. A keď ich dodržiava 100%, aj v zmysle toho, že upraví tú stravu, že obmedzí tie vysokokalorické potraviny, vysokotukovú stravu, zvýši príjem tekutín, zvýši príjem vlákniny v strave, tak vtedy tí pacienti nemajú tie najčastejšie nežiaduce účinky, a ktoré sú vlastne tie GIT, nežiaduce účinky, ako pocit nafúknutého brucha, nevoľnosti, hnačky, zvracanie. To je to, čo tých pacientov najviac odrádza. No a keď dodržiavajú tie základné piliere v zmysle toho stravovania a majú aj tú minimálnu fyzickú aktivitu, plus veľmi dôležitý je teda pitný režim, na tom my extrémne bazírujeme, aby pili dostatok tekutín, tak vtedy tie nežiaduce účinky sú v zásade žiadne. Niektorí povedia, že oni nič necítili, čo je podľa mňa najlepšia dávka. A čo je ten štandardný pitný režim u štandardného bežného pacienta s obezitou? U pacienta s obezitou akože odporúča sa tých 30 ml na kilogram, 30-40, čiže vlastne ono to sa nezdá, ale keď má niekto 100 kg a má vypiť 3 litre tekutín, tak
Oni reálne vždycky pijú, takže pol litra. To je také, že nám povedia, že pol litra tekutín za deň vypijú a to väčšinou ešte kola. Takže, takže oni sú neni naučení piť. Uh-huh. A čo je akože zaujímavé, že keď sa naučia piť tie tekutiny, tak to už im akože extrémne pomôže. Že je to jednoduchá vec, ale pre nich náročná. Aj tým, že ich to zasíti v zásade? Alebo... Áno. To vlastne tá voda má sytiaci efekt. No a plus aj tie metabolické deje, tá voda je tam veľmi dôležitá, aby to išlo, takže... Strana k tomu pitiu a správnej hydratácii. Sledujem si, trackujem si teraz spánok a rôzne iné štatistiky práve skrz nejaký tieto trackovacie hodinky a v rámci tipov na zlepšenie HRV bolo, že mám sa správne hydratovať, že nezabúdať na správne množstvo vody na moju váhu a výšku presne. Čiže aj zlepšuje to aj HRV očividne. Dobre, ale možno sme jednu vec preskočili a čo ma veľmi zaujíma, aký je vlastne ten mechanizmus účinku GLP-1? GLP-1 agonisty sú prirodzené hormóny, ktoré sú vylučované v tenkom čreve po najedení. Je to sú to tie hormóny, ktoré sú tak nazvané, že anorexigénne hormóny. To znamená, že to sú tie hormóny, ktoré nám dávajú signál do mozgu, že už si najedený a už nejedz. Čiže toto je ten mechanizmus, na ktorom sú postavené a vlastne oni pôsobia na viacerých úrovniach, pôsobia aj priamo v mozgu, v hypotalame, v nucleus arcuatus, ale pôsobia aj priamo na GIT, to znamená, že spomaľujú vyprázdňovanie žalúdka, spomaľujú peristaltiku, čiže preto aj tie nežiaduce účinky sa ako prvé ako prejavia na tom gastrointestinálnom trakte. A plus samozrejme sú tam aj tie metabolické vplyvy, že teda pomáhajú redukovať ten viscerálny tuk, zvyšujú vylučovanie inzulínu, to znamená, že majú aj ten efekt na zníženie glykémii, pomáhajú vlastne v redukcii triacylglycerolov, LDL cholesterolu, takže ten efekt je taký, že na viacerých úrovniach. No a ako sa ešte pozrieme na iné benefity? Má táto liečba ešte možno nejaké menej obezitologické, menej kardiologické benefity, alebo sú ešte nejaké iné, ktoré by si možno spomenul? Určite sú benefity, ale otázka je, či je to priamy benefit liečby GLP-1 agonistami, alebo je to práve tá redukcia hmotnosti. To sa nevie, to práve aj my sledujeme. Máme teraz veľmi zaujímavú štúdiu, ktorú sme my robili, aj sme na EASD boli prednášať u pacientiek s PCOS s obezitou, teda s tým fenotypom obezitným, tak v zásade hlavne v tom predkoncepčnom období a tam tie pacientky, ktoré boli na GLP-1 agonistoch, mali v zásade aj čo sme sledovali veľkosť následne plodov, ale upravil sa vlastne menštruačný cyklus tých pacientiek, ovulačný cyklus, čiže tie pacientky aj bez tej liečby niečo dokázali redukovať, ale na tom GLP-1 agoniste sa dokázal asi aj tým poklesom subklinického zápalu došlo vlastne k úprave menštruačného ovulačného cyklu a v zásade nám skoro 60% tých pacientiek v horizonte 6 až 8 mesiacov je otehotnelo, čo sú akože famózne výsledky a či je ten efekt priamy toho GLP-1 alebo nie, tak to sa nevie, ale je to veľmi zaujímavé, že vlastne v takejto indikácii sa to dá využiť. Ja som dokonca čítal nejakých observačných, respektíve článkov o observačných štúdiách, že v zásade používanie týchto liečiv znížili aj dokonca závislosti od hazardu, od alkoholu. Naozaj to môže mať až takýto efekt? Má to určite efekt aj na vlastne príjem alkoholu. Tí pacienti sami povedia, že v podstate im prestane chutiť piť alkohol. Im v zásade všetky tie nezdravé veci ako keby prestali chutiť, čo je veľmi zaujímavé, že ono je to perfektná barlička v tom, že oni sa tak sami obratia na ten zdravý životný štýl, že v tomto je to také zaujímavé, že tí ľudia, oni teoreticky dovtedy vedeli, čo mali robiť, ale toto ich tak ako keby navedie na to, aby postupovali správne, že ich to tak núti robiť to dobre. A teraz sa presunieme na slovenskú realitu.
niektorí pacienti ho majú, mnohí by ho potrebovali. Aká je aký je ten follow-up toho pacienta, respektíve ako sa k tomu lieku dostane, možno aké sú ešte stále preskripčné obmedzenia, kto ho môže predpísať, aká je tá realita, povedzme teraz v januári 2026. Realita je taká, že vlastne je to liek, ktorý je bez preskripčných obmedzení a v podstate pokým pacient spĺňa nejaké indikačné kritériá, ktoré sú zadefinované, že pacient s obezitou s BMI viac ako 30 alebo s BMI viac ako 27 a komorbiditami napríklad arteriovou hypertenziou, teda ktoré sú v asociácii s tou nadváhou alebo obezitou, tak sú indikovaní na liečbu a v podstate môže to indikovať každý poskytovateľ zdravotnej starostlivosti. To znamená, že v zásade každý môže tomu pacientovi tú liečbu poskytnúť. A realita je taká, že za mňa treba, aby to písalo viacej ľudí, pretože tých pacientov je tak strašne veľa a tak málo sa tí akože preskribujúci lekári tomu venujú a tak sa nejako tomu vyhýbajú, že v podstate my to ani nestíhame robiť, hej? Že sú to strašné kvanta tých pacientov a v zásade aj tie edukačné materiály, to je všetko dostupné na internete. Ono to není až také ťažké, pokým samozrejme to nie sú nejaké tie komplikované už obezity, ktoré akože vyžadujú už nejaký taký management komplikovanejší, ale v zásade taký ten štandardný pacient s obezitou to dokáže každý lekár, ktorý v zásade môže preskribovať liečbu a aj z vysokej školy má nejaké základy o tom, čo je nejaké režimové opatrenie, tak tomu pacientovi vie veľmi pomôcť v živote. To neznie vôbec nejak komplikovanie. Myslel som, že to bude na Slovensku v zásade nejak viazané na nejakú špecializáciu, alebo že je to v zásade... Nie, je to voľné v zásade v tomto smere, čo je super, lebo dá sa to v zásade, môže to robiť každý. A skôr problém je taký, že je taká nejaká stigma na tom Slovensku, že veľa aj tých lekárov sa toho bojí, že čo všetko to môže spraviť. Sú tie také kadejaké proste správy o tom, že to robí pankreatitídy a tie ťažké nežiaduce účinky, čo vlastne v zásade nikde to v žiadnej štúdii nejako nevyšlo. Tie pankreatitídy, ktoré sú popísané, sú v zásade bežné pri chudnutí, je to úplne normálne. Väčšinou sú to kalkulózne, ktoré vzniknú kvôli tomu, že pacient, keď rapidne schudne, tak sa zahustí tá žlč a vytvorí sa tam nejaký choledocholít, ktorý tam vycestuje a to je väčšinou taká indukovaná pankreatitída, ale to priamy vplyv na to, že by to spravilo pankreatitídu, tak to nemá. Takže ono aj v tomto smere je to bezpečné. Netreba sa tých liekov naozaj bať. Oni sú fakt preskúmané dobre. To nie je, že tu prišli za posledné 3 roky, ale však GLP-1 agonisti boli vyvinuté už v 80. rokov, takže tá odborná verejnosť už má nejakú informáciu o tom, že to je bezpečné. Áno, a tých štúdí naozaj veľa, hlavne tých kvalitných randomizovaných. Áno. Dobre, tak možno sme niekoho posunuli, trkli alebo presvedčili, že by to možno svojom pacientovi predpísať aj nejaké možno typy a triky praktické, že ako s tou titráciou, ako s tým nasadzaním, možno čo si ešte nespomenul. Tie praktické tipy a triky sú o tom, že nám sa najviac overilo to, že tých pacientov, keď u nich iniciujeme liečbu, tak veľmi, veľmi dôležité je tých pacientov akože úplne dokonale sledovať každý mesiac, ale to v zásade sa niekedy nedá, pretože tie ambulancie sú preplnené, ale aspoň ich sledovať. Keď už aj ten pacient dá informáciu o tom aj formou nejakého e-mailu alebo SMS-ky, lenže či sa cíti dobre, či nemá nežiaduce účinky, tak toto sa nám overilo, že tí pacienti je úplne super, keď sú pod nejakou kontrolou. Keď sme to skúšali tak, že sme im to len predpísali a v podstate sme ich nechali tak voľne, nech si to aplikujú a neboli pod nejakou kontrolou, tak väčšinou to dopadlo zle. Oni si to sami začali uptitrovať, čo nebolo dobré a ten efekt bol v zásade nedostačujúci, čo dokáže ten GLP-1 agonista. To je veľmi dôležité tých pacientov pravidelne sledovať. Ich to potom úplne inak baví. Jasné. No a čo s pacientami, čo na tú liečbu možno nezareagujú podľa našich očakávaní? Či už je to, že neschudnú, alebo ako
Ako pokračovať v tej liečbe? Má to vôbec zmysel? Alebo... Určite to zmysel má. Ono aj určite sú non-responderi na liečbu. Sú potom takí, ktorí si v zásade dokážu udržať tú hmotnosť. To má tiež, aj to je benefit, pretože niekedy, keď ten pacient je ťažko mobilný a je predpoklad, že tam dôjde k tomu naberaniu hmotnosti, že po úraze a tak ďalej, tak aj to je obrovská pomoc, že tí pacienti nepriberajú ďalej. No a v zásade my u pacientov, ktorí sú non-respondermi na liečbu, tak vždycky máme možnosť postúpiť vyššie v pyramíde liečby a buď teda ísť do nejakých endoskopických výkonov alebo ponúknuť bariatrickú chirurgiu. Čiže v zásade vždycky sa pokúšame tú obezitu nejako liečiť tak, aby tam došlo k poklesu tej hmotnosti. Takže, ale to percento tých non-responderov je fakt, že minimálne. To je fakt veľmi, veľmi malé. Išla bariatrická chirurgia do úzadia po nástupe novej liečby a u koho možno zvažujete tú indikáciu v ambulancii obezitologickej? Určite išla. Ja mám taký pocit, že na Slovensku akože bariatrická chirurgia ani nestihla vzrásť, lebo robí sa relatívne málo. To je nepomerovo s Českou republikou. Oni sú, až by som povedal, kolískou bariatrickej chirurgie, sú v tých číslach úplne inde. Ale určite tá liečba významne zredukovala počty tých bariatrických výkonov, ktorých sa pacienti vo všeobecnosti boja, pretože to už sú výkony, ktoré sú veľké a pacient, ktorý je s obezitou 3. stupňa, u ktorého by sa to malo indikovať, tak väčšinou už má nejaké komplikácie a aj tam samotne to riziko anesteziologické je vždycky vyššie ako u človeka, ktorý nemá obezitu. No a čo sa týka indikácií, tak my to buď indikujeme takto, že v podstate začneme liečbu GLP-1 agonistom a už keď ten pokles hmotnosti nie je dostačujúci a ešte je to pacient s 3. stupňom obezity, že má BMI nad 40, tak mu vždycky ponúkneme bariatrickú liečbu a následne my vždycky potom, keď pacient je už po bariatrickej liečbe, tak my aj potom ďalej pokračujeme s GLP-1 agonistom. Takže toto je taký jeden model a častokrát to ponúkame aj u pacientov s diabetes mellitus 2. typu a obezitou. Tam to má efekt aj v kombinácii s tými inkretínmi, teda s GLP-1 agonistami, ešte lepší ako u pacientov, ktorí nemajú cukrovku. Čiže tam tá bariatrická chirurgická liečba určite je indikovaná. Rozumiem. Ja mám takú poslednú otázku, takú čerešničku na záver. Podľa mňa s touto vetou sa stretol každý jeden lekár, minimálne internista. Mám hypotyreózu a preto priberám alebo nechudnem. Je tam naozaj nejaká súvislosť medzi ochorením štítnej žľazy, aj keď je dobre nastaviť na substitučnú liečbu a obezitou? V zásade, aspoň my, čo máme v klinickej praxi taký trošku s tým styk, tak je to tak, že tá hypotyreóza, ona spomalí ten bazálny metabolizmus okolo 5 až 10%, čo není nejako veľa. A niekedy je to problém, keď kým sa diagnostikuje, kým dajme tomu, keď sú to pacienti s nejakou, autoimunitnou tyroidídou a kým ich dobre nastavia na tú liečbu, tak tí pacienti stihnú pribrať za to obdobie určité kilá, ale nie je to tak, že pacient je pacient s obezitou a primárnou príčinou je hypotyreóza. To je skôr také, že vždy to vylučujeme, ale je to skôr také, že sporadické, že práve tá hypotyreóza spôsobí, pretože tie zmeny v tom bazálnom metabolizme sú minimálne. To 5 až 10% to je radovo u tých pacientov, 200-300 kilokalórií rozdiel, takže tam zanedbateľné množstvo, áno. Ja ti ďakujem, že si mi dal argument, ako s takýmito pacientami komunikovať a že naozaj tá hypotyreóza nie je ten zásadný a hlavný problém. A ďakujem ti, že si prišiel, že si sa podielil so svojou praxou, so svojimi skúsenosťami, tipmi a trikmi a teším sa, že sme trošku
o GLP-1 receptor agonistoch povedali našim divákom. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, bolo to veľmi príjemné, takže teším sa. Ďakujem krásne. Okrem našich pravidelných stretnutí pri podcaste CardioMD pre vás tvorím aj pravidelný kardiologický newsletter s rovnakým názvom. Je určený pre všetkých súčasných aj budúcich kardiologov, internistov a všeobecných lekárov, ktorí majú chuť rásť, inšpirovať sa a zdieľať svoje tipy. Každé 2 týždne vám vyberáme zaujímavé štúdie, kongresy, aplikácie, rozhovory a klinické tipy z kardiológie, ktoré zaujali mňa na mojej kardiologickej ceste. Nezabudnite sa prihlásiť na odber.